Kim Marida. Także 3, 2, 1, start. Także za to oto funguje. Do biarko! Super, ja lecił. No tak, kawa sam musi nauczyć, to jest zadaniemy tak. Stomirko! Także nachodzimy do komier. 6, 7, 8. Gazdičko, nemusíte všetku slávu. Gazdičko, každú raz! Áno, áno! Jedu, jedu! Tak závadí! Potom pivo môžeš na ten konec, do konca, kde sa to... To si každý na tých zjednala? Odkrokujeme do dnešku. Celý deň, keby si mal kosiť, tak by si sa takto nepováhal, alebo... nejakého dobrovoľníka by sme mohli vyhľadať za podporu. Pán Majdan! Hľadí sa s nami na stovku. Voleli sme si prepelicu, prepelicu máme, prepelané máme, aj stalo nás také všetky celo nás. Tele, tele, šinky, brinky, ostrožinky, štýrmakom na vranýma. Šinky, brinky, ostrožinky, tu sme vám rež do zežali. A na znak dobre vykonanej práce žatevný venec donesli. A tak, jak ja mám na znak žatvy za širákom plásky, ty nám na odomáš vytáhni ze sklepa aspoň ze tri plašky. Vemu ešte trochu kapustnice, môžeš dať a muzika nám bude do rána hrať. Za tú robotu, čo ste spravili, aj bagáček si ponúknite. Bagáček a masové. A ešte tam poličí, nech som tam. Masové bagáček. Gazda, gazda, vám sa nedáte slinu, keď ste sa vyjali. Soto lieka po náši, na červeného, daj nám možno.
ako nám Pán Boh pomohol porozsýpať, tak nás zase Pán Boh pomohol pozbierať. Aby ste chudobní vždy obživovali a na Pána Boha nezabúdali. Ďakujeme. Gazdovskému dvoru a ty gazda podakuj mu za bohatú úrodu. Hodné zdravia, šťastia. Na statečku podešení, na letičkách rozmnožení.